Takže čaute, ahojte, vítajte v backstage u mňa. V tejto chvíli idem práve odštartovať dosť náročný víkend, takže poďte sa so mňou pozrieť, ako to celé prebieha. A dnes vás zoberiem úplne od začiatku, čiže poďme sa pozrieť na to, ako si naložíme auto, akú techniku si vezmeme a chcem vám to ukázať, ako je to celé. Je 12:00, takže ideme nakladať a let's go, ťažký víkend. Takže v prvom rade si naložíme zvuk, lebo na eventy je najpodstatnejší zvuk. Čiže dáme si moje obľúbené PRX 735. Potom si tam šupneme basáky. Beriem dve 18-palcové suby. Čakajú nás stredne veľké eventy, takže uvidíme. Takže moje ďalšie tiež veľmi milúčké bedne. JBL EON 618S, tiež výborné bedne na svadby, na eventy. JBL EON 618 maximálne postačujúce, aj keď zvažujem PRX sériu, nech je to PRX celý set. Určite by to bolo lepšie, ale zatiaľ si to viem požičiať. Keď náhodou mám väčší event vo väčších priestoroch, tak si dokážem požičať JBL PRX 918. Beriem aj tieto retro dekoračné osvetlenia. Uvidím síce, či to použijem, či to v realite využijem, lebo zase idem na nové miesto. Čiže neviem, či sa vôbec zmestím, ale uvidíme. Tak hovorí Stevie Wonder. Sú to len EONy, tie suby, ale váhu to má. Sú necelých 40 kg, takže žiadna sranda, manipulácia s týmito submi. Preto v každom prípade odporúčam si na to kúpiť tie obaly polstrované, hrubé. Dokáže to veľa ochrániť, lebo sám s tým aj tak nedokážeš úplne opatrne manipulovať. A dnes idem použiť prvýkrát nové návleky na traverzy takéhoto čierneho typu. Čo hovoríte? Looking's good? Myslím si, že vyzerajú výborne, na oslavu ideálne. Však uvidíme, ako to bude vyzerať v realite, však to vám potom ukážem. Keďže dneska máme dodávku, tak si viem dovoliť zložené, pripravené to zobrať na akciu, čo je obrovská pomoc. Požičal som si dodávku, aby som si uľahčil život. Takže vidíte, stredne veľký Renault Master a zo pár vecí a sme skoro full. Takže takmer všetko naložené. Takmer. Stále sa rozhodujem, čo všetko brať, či nebrať 4 statívy, lepšie povedané traverzy, ale uvidíme. Zobral som ešte dekoračné LED par s Wi-Fi, RGB a UV s osvetlením. Takisto dneska ešte vezmeme aj tieto Cold Spark, čo sme si predstavili v inom videu. To ste v nejakých mojich videách už mohli vidieť. Zoberieme dve tieto iskriace fontány takzvané a 4 otočné hlavy. Ideme do menších priestorov, to úplne stačí. Tak tu máme malý hazerík, a.k.a. z AliExpressu, ale som s ním maximálne spokojný, ako som už spomínal v predošlých videách. Je to dobrý stroj, funguje bez problémov, takže asi tak. Hlavy som začal nosiť, viete čo, takto, lebo mám na to pevné kufre, casey takzvané, len mám casey, kde viem dať dve do jedného caseu a sú fakt veľmi ťažké. Je to fakt náročné vláčiť, takže je to makačka. Takže teraz, neviem, kým sa nejak rozhodnem, to robím takto a vidíte, že pokiaľ je dodávka. Máme už zhruba 12:30, možno pred 12:30, cca pol hodinka len naložiť. Ale ešte nejaké drobnosti stojany idem naložiť a potom si to ešte zhrniem. OK, takže ešte raz pozdravujem vás najlepší disc jockey minimálne v tejto ulici, ale nie. Dobre chlapci, takže ešte raz pre zhrnutie. DJ konzola, traverzy hliníkové, subbasy, vrchy,
dekoračné osvetlenie, paravan pre DJ-ský pult, zakryť bordel, káble a tak. Dekoračné osvetlenie LED par RGBV a UV, 4 otočné hlavy s 200 W ledkou, malý dymostroj, lepšie povedané hazer a iskriace fontány, nejaké stojany, tripod a dištančné tyče. Myslím si, že viac menej máme všetko. Ešte si vezmem ten vozík a pomaly sa ideme pozrieť na to, ako dopadne táto akcia. Chcel som vám ešte povedať, že poprosím vás, dajte akýkoľvek koment, nejakého smajlíka alebo čokoľvek, nejaký ten like, nech sa tento kanál troška pohne. Budem vám naozaj veľmi vďačný. Dúfam, že aj vám tieto videá troška pomáhajú a keď nie, tak aspoň vyplnia troška čas touto tematikou, ktorá vás možno troška zaujíma. A kľudne napíšte nejaký koment, aké video by vás zaujímalo. Ja sa budem snažiť vám priniesť nejaké ďalšie videá. Mám tam ešte pripravené nejaké tie rozhovory, takže máte sa na čo tešiť. Asi dneska zatiaľ toľko na toto video. Chcem vám ešte raz poďakovať za to, že to sledujete. Hovorím, dajte prosím like, minimálne napíšte koment, budem veľmi vďačný a čoskoro ďalšie video. Takže majte ešte krásny víkend. U mňa je už 3/4 a idem dať sprchu. Ako môžete vidieť, som patrične spotený a vyrážam na cestu. Takže majte krásny víkend ešte raz a čaute, ahojte.